Prvou novou zmenou je zavedenie nových pravidiel pre mikrodaňovníkov. Mikrodaňovníci sú zadefinovaní ako také fyzické alebo právnické osoby, ktoré neprekročili obrad viac ako 49 790 eur. Tento obrad je nadefinovaný alebo naviazaný na zákon o dani z pridanej hodnoty. A týmto mikrodaňovníkom sa má zaviesť zjednodušenie, či už je to v podobe zjednodušených odpisov. To znamená, že majetok, ktorý si zradia do odpisových skupín 0 až 4, môžu odpisovať tak, ako sa sami rozhodnú, ale maximálne počas tej doby, ktorá je maximálne stanovená v zákone o daní z príjmov. Potom pri tvorbe daňových opravných položiek môžu postupovať v súlade s tým, ako sú tvorené podľa účtovníctva, alebo ako ich tvoria pre účely evidencie. A potom tretím zjednodušením je v podstate umorovanie daňových strát, ktoré môžu umorovať počas obdobia 5 rokov, maximálne do výšky toho základu dane, ktoré vykážu v danom vlastne zdaňovacom období. Čiže to sú také nové zjednodušené pravidlá pre podnikateľov, ktorí majú obrad do tých 49 790 eur ročne. Ďalšou novinkou je v podstate zavedenie vyššej hranice pre výskum a vývoj. Doteraz si mohli daňovníci uplatniť výdavky na výskum a vývoj dodatočných 100% a podľa prechodného ustanovenia v roku 2019 bude to dodatočných 150% a od roku 2020 200% nákladov na výskum a vývoj. Čo to v podstate znamená? Znamená toto, že ak nejaký daňovník vynaloží výdavky na výskum a vývoj vo výške 100 000 eur, tak cez daňové priznanie si môže dodatočne odpočítať 150% týchto výdavkov, respektíve v roku 2020 až 200 000. V podstate 200%, to znamená 200 000 si môže odpočítať, z čoho je vlastne úľava na dani 42 000 eur. Takže ďalšími zmenami sú zmeny v oblasti zdaňovania fyzických osôb, a to zavedenie nových oslobodení a nepeňažných plnení. Mení sa tam nová výška pri zdaňovaní a oslobodenia pri ubytovaní alebo doprave pre zamestnancov. Potom novým oslobodením alebo novým nepeňažným plnením je v prípade vzdelávania zamestnancov, kde doteraz sme mali len výdavok na doškolovanie zamestnancov. To znamená, že keď zamestnancovi zaplatím nejaké nové školenie, tak to je považované za daňový výdavok. A po novom vlastne by to znamenalo, že keď zvýšim zamestnancovi kvalifikáciu, to znamená, že napríklad má strednú školu a chce vyštudovať ešte druhý stupeň vysokej školy, tak takéto výdavky, pokiaľ súvisia s podnikateľskou činnosťou daňovníka a ten zamestnanec pracuje u daňovníka viac ako 2 roky, tak sú považované za daňový výdavok. Takže z praxe vyplynulo ďalšie nové ustanovenie, a to je zavedenie nového nepeňažného plnenia, ktoré bude oslobodené do výšky 500 eur za rok u všetkých zamestnávateľov, a v podstate súvisí s tým, že mnohokrát zamestnávateľia poskytujú rôzne team buildingy, parkovania a tak ďalej. A doteraz zamestnávateľia si ten náklad považovali za daňovo neuznateľný náklad, to znamená, že platili z neho v podstate daň alebo neuplatnili si ho. A teraz tento nepeňažný príjem zamestnancov bude považovaný za oslobodenie do výšky 500 eur. Myslím si, že toto je zjednodušenie tej praxe, pretože mnohokrát sme sa práve o tom bavili, že či team buildingy, vianočné večerky zamestnancom rozdielovať podľa toho, kto sa na tom team buildingu alebo vianočnú večerku zúčastnil a zdaňovať im tento nepeňažný príjem. Takže toto myslím si, že to je vlastne pozitívne opatrenie a malo by byť uvedené do praxe až od roku 2022, čo mohlo by možno aj skôr, aby sa zjednodušila tá prax. Ďalšie ustanovenia, ktoré boli zavedené, sa týkajú odpisovania majetku a zavádza sa odpisová skupina 0, do ktorej budú odpisované elektromobily alebo hybridy. To znamená elektromobil alebo hybrid, ktorý má vlastne elektrický pohon v kombinácii s nejakým iným palivom, môže byť odpisovaný počas obdobia 2 rokov. V nadväznosti na prax veľmi pozitívne, čo sa dostalo teda do zákona, je zadefinovanie premlčanosti pohľadávky pre daňové účely. Zákon alebo návrh zákona definuje, že nepremlčanou pohľadávkou sa bude považovať taká pohľadávka, ktorá aspoň jeden deň v zdaňovacom období sa bude považovať za nepremlčanú. A v takom prípade daňovník bude posudzovať tvorbu daňových opravných položiek k poslednému dňu zdaňovacieho obdobia a na základe toho vyčísli, koľko je po splatnosti a vypočíta vlastne daňovú opravnú položku. V nadväznosti na túto úpravu sa takisto zadefinuje, aký daňový náklad je považovaný za výdavok v prípade postúpení alebo odpisov pohľadávok. A tam sa definuje prvé pravidlo. Ak tá pohľadávka je nepremlčaná v zmysle tých daňových predpisov, to znamená, že minimálne ten jeden deň je nepremlčaná v zdaňovacom období, tak môžem uznať ten výdavok buď do výšky príjmov z postúpenia, alebo do výšky daňovej opravnej položky, ktorú môžem tvoriť podľa zákona. Čiže príkladom môže byť, ak mám pohľadávku vo výške 100
jeden deň je nepremlčaná a doteraz som netvorila žiadnu opravnú položku v zdaňovacom období alebo v predchádzajúcich zdaňovacích obdobiach, je po splatnosti viac ako 1080 dní, môžem automaticky vytvoriť 100% daňovú opravnú položku. A v takejto výške by bol uznaný výdavok aj v prípade postúpenia alebo aj v prípade odpisu pohľadávky. V prípade však, že pohľadávka bude považovaná za premlčanú, to znamená ani jeden deň v zdaňovacom období nebola nepremlčaná, tak v takom prípade môžem si uznať do daňových výdavkov len takú daňovú opravnú položku, ktorá už bola v minulých zdaňovacích obdobiach vytvorená. Čiže v mojom príklade, ak mám pohľadávku 100 a ja som v minulých zdaňovacích obdobiach vytvorila 50% opravnú položku a v tomto zdaňovacom období už je pohľadávka premlčaná, tak môžem si uznať do výdavkov v prípade odpisu alebo postúpenia len túto 50% opravnú položku. Ďalšia zmena sa týka umorovania daňových strát. Doteraz sme mali umorovanie daňových strát počas 4 rokov, ale rovnomerne. To znamená, že daňová strata delené 4 a som si 1/4 vždy mohla umorovať v nasledujúcom zdaňovacom období. Podľa nových pravidiel si môžem umorovať daňovú stratu počas obdobia 5 rokov a budú tam vlastne dve nové pravidlá, a to jedno pravidlo v prípade mikrodaňovníkov, ktorý si môže vlastne vždy do výšky toho základu dane, ktorý vlastne dosiahne, a u ostatných daňovníkov sa zatiaľ zavádza alebo navrhuje ustanovenie do výšky 50% základu dane. To znamená, že je to limitované 50% základnom dane a počas obdobia 5 rokov. Ďalšia zmena sa týka preddavkov, ktorá sa týka preddavkov aj fyzických osôb, aj právnických osôb, kde sa zavádza, že preddavky budú splatné až od 5 000 eur. To znamená, doteraz to bola hranica 2 500 a od 1. januára 2020 to bude, až keď sa prekročí splatná daň 5 000 eur. Takisto sa zjednoduší výpočet platenia preddavkov aj pre fyzické osoby, aj pre právnické osoby, čo si myslím, že to je veľmi pozitívne, pretože mnohokrát, hlavne u fyzických osôb, ten výpočet bol komplikovaný. Z našeho pohľadu veľmi významnou zmenou sa týka zmena ohľadne daňovej uznateľnosti nákladov na zmluvné pokuty, úroky z omeškania, vyplácané odstupné, kde počas týchto 2 rokov bolo veľmi kontroverzne diskutované, že tieto náklady neboli daňovo uznateľné vôbec. A ponovom sa zavádza len podmienka zaplatenia na takéto výdavky. To znamená, že zmluvné pokuty, úroky z omeškania, odstupné budú daňovo uznateľné od 1.1.2020, ak budú zaplatené. Sledujte nás aj v ďalšom newsletter, kde vás budeme informovať o ďalšom legislatívnom vývoji v oblasti zákona o daní z príjmu, ale aj v ďalších zákonov, ako je zákon o DPH alebo správa daní.